No a keďže už sme pri tých copoch, tak poďme ešte do takého vysokého copu, ktorým si vlastne urobíme aj tzv. Liftingový efekt. No pozrite, jak sa mi zdvihlo obočie. Takže máme tu príčesok, máme tu hrubú gumičku perfektnú. Čiže príčesok, aj takéto husté vlasy, jak ja nie, tak sú tieto gumičky ako stvorené, pretože sa nešmykajú, vytvárajú to, čo potrebujeme, teda vytvoria nám perfektný objem. Za mňa úplná topka. Sú vyrobené z materiálu, ktorý v podstate ostáva z výroby oblečenia Etlia. Malé vlásky a rozhodnem sa, že ktoré si nechám vpredu a ktoré tak začešem. No, mne sa to celkom páči aj s tými malými vlasmi, takže idem urobiť niečo takéto.